Ahoj, ja som Darcy a vítam ťa pri dnešnom videu. Tak, na Asku ste mi písali o tom, že aké bude nové video, aká bude téma. Tak ja som vám povedal, že mi môžete kľudne napísať niečo, čo vás bude zaujímať. A keďže ste mi nič super nenapísali, ale vlastne nič ste mi nenapísali, tak som sa vrátil naspäť k Templárom, keďže video o Templároch sme mali dávnejšie. Mám už pre vás pripravené do budúcna aj ďalšie témy. A takú by som podal možno aj nejakú menšiu show, ale to ešte uvidím, keby niečo napíšte mi na Facebook, napíšte mi na Ask, rád sa na to pozriem. Dobre, ja som rád, že sa vám páči moje videá a dneska môžeme začať tam, kde sme naposledy pokračovali. Vlastne hovorili sme o tom, že potom ako vlastne bol rád založený veľmi významným milníkom v histórii tohto rádu bola cesta Templárov, čiže zakladateľov rádu Templárov do Európy. Tam vlastne sa uskutočnil provinčný koncil v Troyes v januári 1129. Potom ste mi ešte písali k tomu, aby som také významné dátumy a osobnosti napísal normálne vo videu, aby keď by náhodou niekto si chcel robiť poznámky alebo niečo také, keby vás to viac zaujímalo, môžete mi napísať na e-mail alebo na Facebook, tak, že by to tam mala vysvietené, aby potom nemusel počúvať 100-krát dookola toto isté video. Dobre, tak dneska sa budeme venovať reguli rádu Templárov. Ja mám regulu stiahnutú, tuším, pozostáva z 9 strán, je preložená, no ten preklad nie je moc najlepší, ako treba o tom toho dosť veľa opravovať. Ak by niekto chcel, pošlem mu link v zdrojoch, ktoré budú v popisku videa, je tiež celá regula. Takže tam si to kľudne pozrite. Dobre, na koncile, ktorý sa uskutočnil v Troyes v januári 1129, ako sme hovorili v minulom videu, zakladateľ rádu Hugo de Payens opísal mravy a konanie svojej milície. Jej členovia dodržiavali malý počet zásad. Účasť na modlitbách, spoločné stolovanie, jednoduchý odev, nenapadný vzhľad a žiadny styk so ženami. Na rozdiel od ostatných reálnych spoločenstiev však templári často slúžili vonku, mali povoleného spočiatku jedného koňa a služobníkov. Všetci počúvali svojho majstra a spadali pod jurisdikciu Jeruzalemského patriarchu. Veľmi dôležitú úlohu na koncile, ako aj pri schvaľovaní rádových regúl, zohral svätý Bernard z Clairvaux, ktorý pre templáru nadiktoval regulu. Pozostávala zo 72 častí a bola písaná po latinsky. Je veľmi dobre podotknúť, toto bol vlastne svätý Bernard z Clairvaux. Bol to veľmi, v tom čase veľmi významný človek, bol to cisterciánsky opat, ktorý by som povedal s svojou diplomatickou obratnosťou a rečníckym umením sa dokonca výrazne pričinil aj o uskutočnenie druhej križiackej výpravy. Taktiež sa mu hovorilo aj druhý pápež a v celej Európe mal by som povedal veľmi významné postavenie, veľmi široký rozsah ľudí ho rešpektovalo. Túto regulu vlastne spísal Jean Michel, ktorý bol poverený svätým Bernardom. Koncil sa zúčastnili 3 arcibiskupy, 9 biskupov, opati a niektorí grófy, naozaj tých ľudí je tam veľmi veľa. Regula zahŕňa pravidla od príjmania bratov do rádu, trestok za spáchané chyby, vzájomnú starostlivosť o bratov až po pravidla stolovania, modlenia sa a postenia. Zmieňuje sa aj o tom, že templárom sa mohol stať aj ženatý muž. Ak ženatý muž požiada o prijatie do bratstva, dobročinnosti a oddanosti domu, dovoľujem vám ich prijať pod nasledujúcim podmienkami. Že po ich smrti vám zanechajú časť majetku a všetko, čo získali odvtedy, keď vstúpili k vám. Tiež by mali viesť úprimné životy a snažiť sa správať dobre voči bratom. Ale nemali by nosiť oblečené biele rucha alebo plášte. Nadovšetko, ak muž zomrie pred jeho manželkou, bratia by mali zobrať čiastku jeho majetku a nechať jeho manželke zvyšok, aby bola zabezpečená počas života. Preto si nemyslíme, že je správne, aby takíto bratia žili v dome s bratmi, ktorí sľubovali Bohu cudnosť. To bola vlastne citácia z tejto reguly. Ďalej mali templári v regule predpísaný výzor všetkých častí oblečenia. Ako to ste si mohli všimnúť, tak biele vlastne habity nosili iba templári rytieri. Ostatné, by som povedal, ostatné typy templárskych templárov nosili iné habity a iné oblečenie a mali trošku aj pozmenené vlastne tú regulu a tak. Ale o tom trošku neskôr.
Základnou časťou odevu bol habit, ktorý taktiež farebne rozlišoval jednotlivé triedy. Biele habity mohli nosiť iba bratia rytieri, ktorí žili v celibáte, a biela farba mala symbolizovať čistotu, keďže boli pod celibátom. Píše sa o nich v kapitole Oblečenie bratov. Prikazujeme vám, aby habity všetkých bratov boli rovnakej farby, a to bielej, čiernej alebo hnedej. A zaručujeme všetkým rytierským bratom v zime a v lete, ak je to možné, biele plášte a nikto, kto nepatrí k spomenutým rytierom Krista, nemá dovolené nosiť biely plášť. Aby tí, čo opustili svet temnoty, rozoznali jeden druhého práve na základe rozrešenia v podobe bielých habitov, kto je predstavu, čistotu a cudnosť. Tak, toto, čo som hovoril predtým, tu je to napísané. Vlastne seržanti a ostatní neplnohodnotní členovia rádu nosili buď čierne alebo hnedé habity. Tu je citácia z reguly zase. Podľa hlavného pravidla všetkých kapitol zakazujeme a nariadujeme vylúčenie ako hlavný zvyk pre každého, kto bol bez diskrétnosti v dome Boha a rytierov templa, tiež aby seržant a zeman nemal biely habit. Preto nech sú im vytrvalo dávané čierne roby, ale ak toto nie je možné, nech je im dané to, čo je k dispozícii v tejto provincii, alebo čo je najlacnejšie. Predpísané boli aj košele a posteľné prádlo. Podľa reguly boli templárom prísne zakázané všetky ozdoby, či na odeve, topánka, úzde alebo strmeňoch. Zakázané boli aj šnúrky na topánkach a špicaté topánky. Špicatá obuv a šnúrky na topánkach sú zakázané a žiaden z bratov ich nesmie nosiť. Každý z rytierov mohol vlastniť tri kone a postroj, ktorý bol prostý a bez zbytočných ozdôb. Členovia rádu smeli jesť mesité jedlá len trikrát do týždňa a v piatok zachovávať pôst. Jesť mali dvaja z jednej misky a pri jedle nesmeli hovoriť. V dobe mieru sa mali zúčastňovať každý deň svätej omše, pred zaspaním odrieka 13 očenášov a splniť sľub poslušnosti, chudoby a čistoty. Pod sľubom cudnosti, čiže čistoty, sa rozumelo, že templári nesmeli poboskať žiadnu ženu, vrátane matky. Museli prijať výzvu boja jedného proti trom. Z prípadného zajatia nesmel byť rytier vykúpený a z divokých zvierat smel loviť jedine levy. V regule bolo ešte taktiež spomenuté zo pár zaujímavostí, ktoré vám teraz môžem povedať. Napríklad tam bolo napísané o tom, že rytieri, čiže templári, mali spať oblečení s stopánkami a pri zapálenej sviečke. Taktiež nemohli prijímať žiadne dary, jedine ak v tom bola naozaj malá pekná vec. A aj keď niečo dostali, museli to dať vlastne majstrovi, ktorý to potom rozdelil. Všetko vlastne z radu bolo spoločné, čiže majster mohol zobrať tvojho koňa a dať ho inému rytierovi a jeho meč dať tamtému. Všetko bolo vlastne spoločné a tí rytieri boli, by som povedal, chudobní. Vlastnili iba to, čo vlastne dostali, a bola to taká, by som povedal, tým pádom to bola aj taká dobrá spoločnosť, keďže všetko, čo mali, tak to mali spoločné. No, tak toto bolo asi pre dnešný diel všetko. Myslel som si, že vám to stihnem povedať viac, ale bohužiaľ som sa asi na začiatku trošku zakecal a nevydal mi čas. Takže potom by som pokračoval v znakoch tohto rádu a hierarchickom usporiadaní a taktiež v prijímaní nových členov do rádu. No to by som povedal, to trošku ešte aj zahŕňa tú regulu, to sú, by som povedal, také podkapitolky tohto. A keby niekto chcel ešte viac vedieť o týchto templárov, môžem mu poslať niečo, ja neviem, buď mu pošlem moje zdroje, čo som robil, moju prácu o templároch, alebo niečo také. Kľudne môžete napísať, raz s vami pokecám, ak by vás niečo viac zaujímalo. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a dúfam, že sa vám páči táto séria a vás to zaujíma. Dúfam, že to bolo lepšie ako minule, keď nie, lebo snažil som sa to rozprávať tak viac voľnejšie a nie tak, by som povedal, tak ako nejaký historik v televízii. Keď chcete, môžem to rozprávať tak ako minule, je to na vás. A napíšte mi na Ask alebo na Facebook, na akú tému chcete vidieť ďalšie názorové video, a keď mi nič nenapíšete, tak ja si niečo vymyslím, však možno už teoreticky mám niečo pripravené. Taktiež si pozrite stránku www.kofil.eu, tam vlastne tými robili grafiku, môžete sa ich spýtať, jeden človek má tú stránku, môžete sa ho spýtať, možno vám tiež zrobí grafiku, ak ste youtuber, sa tam teraz čeknem.
Taktiež ja s ním spolupracujem, čiže mám tam aj tie nejaké videá posunuté. A pod videom je moja facebooková stránka, taktiež môj Ask, kde môžete písať otázky a možno, keď budem tam mať dosť otázok, spravím z toho nejakú Ask sériu. Tak, ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo. Vidíme sa pri ďalšom videu, na budúce to bude asi názorovka. Nech sa vám darí, vidíme sa neskôr. Čauko!